Dobrý deň, tento film vám ukáže, ako zadávať ponuky na našej platforme. Používať budeme iba príklady z webovej stránky, ale nezabúdajte, ponuky môžete zadávať aj z našej mobilnej aplikácie. V našich aukciách môžete zadávať ponuky dvoma spôsobmi. Na stránke s podrobnými informáciami o vozidle a na stránke Moje ponuky. Počas aukcie zadávate ponuky proti iným obchodníkom s autami. Na konci aukcie spoločnosť OpenLane predloží najvyššiu ponuku predajcovi, ktorý ju potom príjme alebo odmietne. Z tohto dôvodu je každá vaša ponuka záväzná. Na stránku s podrobnými informáciami o vozidle sa môžete dostať viacerými spôsobmi, napríklad z výsledkov vyhľadávania. Pred zadaním ponuky si skontrolujte všetky dostupné informácie o vozidle, napríklad výbavu a správu o poškodení. Osobitnú pozornosť venujte režimu DPH. Zadajte sumu do určeného poľa alebo použite tlačidlá plus a mínus. Ponuka musí byť vyššia ako aktuálna cena. Po zadaní sumy sa celková cena vrátane poplatkov a DPH automaticky aktualizuje. Vyberte, či chcete použiť sprostredkovateľa ponuky a potom stlačte tlačidlo Odoslať. Automaticky sa otvorí okno s potvrdením ponuky. Stlačením tlačidla Potvrdiť ponuku zadáte. V časti Môj účet v nastaveniach účtu môžete aktivovať alebo deaktivovať okno s potvrdením ponuky. Pri aukciách typu Kúp teraz sa v časti s ponukami zobrazí ďalšie tlačidlo. Po stlačení tohto tlačidla nastanú tri veci. Ponúknete cenu Buy Now, aukcia sa uzavrie a vozidlo sa vám pridelí. Pozrime sa teraz na iný spôsob zadávania ponúk. Na stránke Moje ponuky sa konsolidujú všetky autá, ktoré sledujete alebo ktoré ponúkate. Môžete si vybrať medzi mriežkovým alebo tabuľkovým zobrazením. Funkcie zostávajú v oboch prípadoch rovnaké. Vo všetkých aukciách okrem aukcií naslepo sú tri tlačidlá na zadávanie ponúk. Na zadanie ďalšej dostupnej sumy ponuky použite jedno z dvoch bielých tlačidiel. Automaticky sa prispôsobujú aktuálnej cene vozidla. Ak chcete okamžite odoslať odhadovanú cenu alebo cenu Kúpiť teraz, použite farebné tlačidlo. V predvolenom nastavení sa otvorí okno s potvrdením ponuky. Stlačením tlačidla Potvrdiť ponuku zadáte. Choďte si to vyskúšať do našich aukcií ešte dnes.